Najprv to bola hanba, potom šok, až som sa z toho chvela. To sú slová 44-ročnej Sninčanky. Po príchode z práce domov zistila, že byt má v dražbe. Žena má zdravotné problémy a nebyť ducha prítomných susedov, kto vie, ako by to dopadlo. Odprisahala, že žiadne dlhy nemá a hovorila pravdu. To si len úradník pomýlil dvere. Ale ide o to, že som taký šok zažila z toho, že sa neviem, či z toho teraz preberem. Tak som zobrala tie papiere, som začala tu prezerať, roztrasená. Ako dlho boli dvere jej bytu označené slovom dražba, žena netuší. Zistila to až popoludní, keď sa z práce vrátila domov. Nevedela, či môže vojsť, no išla preto k susedom. Keď však začali študovať papiere, čo si nesedelo. Pri zemi. Hej. A nie je to prvé poschodie, aj vôbec tu nesedí ani číslo bytu. Vytrasená. Nevedela, čo má robiť. Chora je a teraz toto nalepené na dverách. No koho by to nezubralo? Pre 44-ročnú pani Beátu to bol šok. 16 rokov podniká a vraví, že nikde žiadne podĺžnosti nemá. Obávala sa aj toho, či niekto nemohol zneužiť jej údaje a dostať ju do problémov. Ale nie, hanba. Prvé to bol šok. Ja som si nevedela v tej hlave, za tú sekundu som mala obraz všetkého, či niekto nezneužil moje papiere. Dražobná spoločnosť potvrdila, že došlo k omylu. S ohľadom na spôsob rozloženia bytov na príslušnom poschodí bytového domu bola naša poverená osoba v presvedčení, že označuje správny byt. S príchodom zástupcu dražobnej spoločnosti prišlo ďalšie nemilé prekvapenie. Či mu nestojím za to, že by sa mi ospravedlnil, tak mi povedal, že preto sa mi neospravedlnil, lebo som znervoznila. Celý stav nesprávneho označenia bytu ako predmetu dražby trval na najvyš 30 minút. Vzniknutá situácia našu spoločnosť úprimne mrzí a zároveň sa vlastničke nesprávne označeného bytu ešte raz ospravedlňujeme. Pani Beáta má zdravotné problémy, chyba úradníka jej na pohode nepridala. Dražobný príkaz na môj byt, na ktorý sa to vôbec nevzťahuje. No to bolo hrozné, ja vám poviem, že ja som úplne mimo. Zosniny Jana Verasová, televízia.